Takéto moderné, plne digitálne jazykové laboratórium už nie je niečo, čo poznáme len zo zahraničných škôl a z televízie, ale stáva sa realitou aj na Slovensku. Príkladom je Základná škola Námestie mladosti v Žiline. V laboratóriách je učiteľ priamo spojený so žiakmi. A výsledok? Efektívnejšie vyučovanie, na ktoré sa dokonca žiaci tešia. Naša základná škola sa zameriava na vyučovanie cudzích jazykov. Tým pádom vlastne je veľmi dôležitá aj tá technologická oblasť pri vyučovaní cudzích jazykov. Je potrebné deti motivovať, aby sa chceli učiť, aby to vyučovanie bolo zábavné. A k tomu stačí tak málo. Podstatou laboratórií sú vzájomne prepojené slúchadlá. Učiteľ rozhodne, čo ktorý žiak počúva. Prípadne môže naopak počúvať on jeho, a to dosť zretelne, čo je bez slúchadiel pri veľkých skupinách takmer nemožné. Ich ten jazyk viac baví a učia sa, ani si to neuvedomujú. Cítia sa dôležitejšie s tými slúchadlami na ušiach, baví ich to a sami sa pýtajú, kedy znova budeme robiť s tými slúchadlami. Učiteľka môže priamo pracovať s jedným konkrétnym žiakom alebo s viacerými konkrétnymi žiakmi. To znamená, vie flexibilnejšie reagovať na tie podnety, ktoré jej prináša priamo prax. Učiteľ môže v takomto laboratóriu napríklad vytvárať dvojice, ktoré sa medzi sebou rozprávajú, pričom ich ostatné dvojice nerušia. Pomedzi to sa sám pripája k párom a počúva ich. V zápäti môže počúvať inú dvojicu, prípadne im do rozhovoru vstúpi a pomôže im. Celý čas hodiny je tak naplno využitý a deti majú takýmto spôsobom jazyk tak povediac napočúvaný, čo im pomáha zžiť sa s cudzým jazykom a naučiť sa ho používať v každodenných situáciách. A o to predsa pri výučbe ide. Nie je tam len jedna dvojica, môžu sa tie dvojice striedať, takže keď rozpráva najprv, ja neviem, Anička s Jožkom, tak druhýkrát môže rozprávať Anička s Matušom, že sa to strieda jednoducho. Testujeme ich schopnosť rozumieť cudziemu jazyku. A výhoda v týchto slúchadiel je, že každý počúva svoj vlastný text, môže si pracovať svojím tempom, neodkazaný na celú skupinu a nemusí teda sa obzerať na okolo, či už skončil spolužiak, či má ešte čas alebo nie. Ja to vnímam ako veľké plus, tie slúchadka, je tá hodina o mnoho zábavnejšia. Vlastne s tým sa viac naučíme a vlastne oživí to tú hodinu. Keď máme to rádio, tak sú tam tie šumy ako spolužiakov a keď máme tie slúchadka, tak to máme priamo na ušiach a môžeme to ako počúvať rovno, že tam nie je taký šum. Mňa baví to, že keď môžeme počuť aj cez tie slúchadka iné deti, keď sa rozprávame medzi sebou. Rado počujem, keď sa nahrávame. Je to aj niekedy srandovné, je to celkom dobre. Učiteľ, ktorý bude pracovať v takomto laboratóriu, prejde školením. Nie je to však nič zložité. Myslím si, že je to také priateľské prostredie pre učiteľa, dá sa v tom pracovať. Je to veľmi podobné systému interaktívnej tabule alebo počítaču, takže tam nie je problém.